Tak aj takúto terapiu zvukom mohli v sobotu po obede v kultúrnom dome v Žarnovici absolvovať ženy a dámy. Sound healing, alebo teda slovenský ekvivalent liečba zvukom, je druh terapie, pri ktorej sa využívajú, pri ktorej zvuk a vibrácie pôsobia na naše telo, na energetickej, ale aj fyzickej úrovni, kedy sa harmonizujú bunky nášho tela a dochádza k hlbokej relaxácii alebo rovnováhe nášho tela. A to nebolo všetko, čo mohli absolvovať. Pripravené boli ďalšie terapie a skrašľovacie kúry. Konal sa totiž pri príležitosti Medzinárodného dňa žien už 7. ročník dámskej jazdy. Takže dnes tu máme pripravené rôzne aktivity pre ženy. Môžu sa dať namalovať, môžu si dať pozrieť pleť, diagnostiku pleti s prístrojom API, môžu si dať upraviť nechty, môžu sa poradiť s bylinkárkou, môžu si rôzne prípravky na zdravie a krásu vyskúšať, môžu sa poradiť s pani, ktorá robí kamienkové náramky, potom je tu pani, ktorá maluje mandaly, takže také široké spektrum. Ale ani to ešte nebolo všetko. Slečny, dámy a ženy mohli absolvovať jógu, ženské kruhy či prednášky o prírodnej kozmetike alebo základy fitoterapie. Bylinkoveda je vlastne taký môj názov, ktorý som si vymyslela a združujem tam vlastne fitoterapiu, gemoterapiu a aromaterapiu. A ja sa veľmi teším, teda, že som mohla odovzdať aj trebárs, túto som urobila nejaké sirupy, aby žienky mohli ochutnať a tak. Kávu som si dala už tiež. A plánuješ sa zúčastniť aj terapie zvukom, alebo treba z jogy, alebo nič? Na tú terapiu zvukom som zvedavá, takže áno, asi tu zostanem. A diagnostika pleti alebo niečo z tohto už si využila? Tam som ešte nezašla, ale postupujem. Páči sa mi, pekne je tu. A čo ste už využili? Bola som sa dať skrášli namalovať. Mne sa veľmi páči táto akcia. A čo najviac? Malovanie. A asi tie kamene, čo boli. Počas 4 hodín desiatky žien a dievčat využili tieto bezplatné služby, ukážky, prednášky a terapie. Domov si samozrejme mohli kúpiť aj niektoré produkty, krémy, oleje, kamienky či mandaly. Toto bola síce akcia vyslovene pre dámy, ale oddelenie kultúry pripravuje už pre najbližšie obdobie akcie aj iného typu a zamerania. No tak do konca marca ešte budeme mať 3 také akcie. 22.3. budeme mať koncert vokálnej skupiny Fragile. 25.3. si budú môcť ľudia prísť zašportovať na jarný beh Lukavickým mostom a 31.3. bude prebiehať jarný svap, čo je vlastne výmena oblečenia, obuvy a doplnkov.